Neviem, či to nebude sa to rušiť s tým strieľaním, ale však uvidíme. No nič, mal by som sa napiť, naružujem si hubu, nech vypadám v tej kamere. Nesmej sa, musím si dávať balzam na pery, lebo mám vyštípanú papulu, skurvenú, som fajčil celý deň kokot. Pádrovi. Není doma. Už by mohla byť. 3:45, ju nakopem do prdele. Kde sa fláka? Nejakým chalanom. Ale ne, išli na dedické konanie, vieš. Jasne, takže za cigánkem, vole, vás to dostane. Za cigána, že? Na záhory, to je pravda. To je Team Deathmatch, ne? Áno. Dobre, dobre. Aspoň si asfalta trošku spravím. Ty, není to Deathmatch? Teo, není to Team Deathmatch? Áno. Počuj, Teo. Není to Team Deathmatch? Je to Team Deathmatch. Ty vole. Ty vole. Jedej! 200 za sautkami, tak ideme hrať za sautku.